Ahojte pri Evanjeliu inak, krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Dnes by som sa chcel dotknúť hrubých čiar, bright lines, alebo pravidiel. Brian hovorí vo svojej knižke Arete o tom, že hra je väčšia zábava, keď sú jasne definované pravidlá. Predstavte si Serenu Williams s jej sestrou, ako si len tak ťukajú loptičku tenisovú o stenu. A je to trošku zábava, ale není tam nejaké vzrušenie alebo niečo, hej. Ale keď nakreslíme jasný kurt, dáme tam sieťku, stanovíme jasné pravidlá, tak hra sa stáva zábavou, hej. Máme nejaký cieľ, ktorý sa snažíme dosiahnuť, snažíme sa poraziť supera a máme to jasne zafrémované. Rovnako život bez pravidiel, bez zákonov, bez obmedzení nie je zábava. Vedie to k nude, k takému nihilizmu, že proste nič nebaví, nič nedáva zmysel. Hej, máme tu rôzne filozofické smery, ktoré možno popierajú existenciu Boha, ktoré tvrdia, že všetko je dovolené, aj tak nič nemá zmysel, aj tak proste všetci umreme, tak si to užíme naplno. A toto vedie k nejakej núde, vyčerpaniu a veľkej vnútornej prázdnote. Naopak, Boh dáva jasné bright lines, jasné hrubé čiary, ktorým je v podstate desatoro a ktoré jasne vymedzujú ako keby pravidlá hry, ktorou je život, ktorým je život. Prajem nám všetkým, aby sme dokázali rozpoznať tieto čiary. Môžeme spraviť nejaký fine tuning a nakresliť si tie čiary sami. Ako hovorí Eliud Kipchoge v jednom z videí, disciplína je sloboda, pretože disciplína a nejaké obmedzovanie samého seba, neprestupovanie hrubých čiar, ťa vedie k tvojmu lepšiemu, jak nejakej lepšej výkonnosti, k posúvaniu sa na vyššiu úroveň a v konečnom dôsledku to vedie k slobode. Čiže ak si myslíme, že sloboda znamená robiť si, čo chceme, tak je to veľký omyl. Sloboda znamená robiť to, čo naozaj chceme. A to, čo nechceme, čo sa nám iba chce, kam nás volá naša lenivosť a náš strach, to treba proste vyčleniť zo života. Prajem nám všetkým, aj sebe, aby sme si dokázali nakresliť tie hrubé čiary, aby sme ich vedeli rešpektovať a zažívali tak ozajstnú, naozajstnú slobodu a plnosť. Prajem vám požehnaný deň. Ahojte.